Mario Balotelli patrí k najviac šialeným futbalistom, ktorí kedy behali po trávniku, čo je možno trochu škoda, pretože Balot disponoval obrovským talentom, ktorý ostal nenaplnený. Miesto výkonu na ihrisku nám ostane v pamäti viac tých vtipných veci okolo neho, ako to, čo zanechal na futbalovom ihrisku. Veci len spomeňme, ako presvedčil majiteľa baru v Neapole, aby za 2000 eur so svojím skútrom doslova zaparkoval do mora. To pobaví vždy. <laughs> ako ste mohli vidieť, Balo je extrémny blázon. A to je to slovo, ktorým by som ho v jednoduchosti opísal ja. Aké slovo použijete vy? Napíšte to do komentára. Na kanáli Fotbal netradične TV vás víta Vilko. V popisku pod videom máte odkazy na náš futbalový merč a tiež uzavrenú skupinu. Tak to čekuj, ale poďme už na Balov život a tiež všetky tie výstrelky, ktoré kedy vyviedol. Mario Balotelli Celý menom Mario Balotelli Barbuach sa narodil 12. augusta 1990 na Sicílii v meste Palermo, ktoré je hlavným centrom tohto regiónu v Taliansku. Narodil sa do rodiny ghánskych imigrantov, ktorá sa už dva roky od narodenia Balotelliho presťahovala do mesta Bagnolo Mela, ktoré sa nachádza v provincii Brescia v Lombardii, ktorá je jedna z 20 administratívnych celkov Talianska. Už keď mal malý Mário tri roky, tak bol pridelený do pestúnskej starostlivosti, keďže sa o neho jeho biologickí rodičia nedokázali postarať. Stal sa tak členom rodiny Silvia a Francesca Balotelliho, ktorí bývali síce v inom meste, no rovnako v provincii Breščia. Práve detstvo je dôvodom, prečo Balotelli aktuálne hráva za tento klub. Puto medzi ním a týmto severotalianským celkom vzniklo už v mladom veku. Kým Mario bol z počiatku svojich pestunov len počas pracovných dní a cez víkendy sa vracal späť k jeho biologickým rodičom, neskôr si ho Silvia a Francesco Balotelli vzali do trvalej opatery a Mario si vzal aj ich priezvisko. Balotelli si za svoj šport zvolil futbal a v 11 rokoch sa pripojil k týmu FC Lumezane. Už v 15. naskočil do mužského futbalu v rámci série C1. Nasledovala neúspešná skúška v FC Barcelona a následný prestup do Interu Miláno v roku 2006. Mladý talentovaný útočník na seba upozornil poprvýkrát v rámci priateľského futbalového zápasu medzi Sheffieldom United a Interom, ktorý sa konal v rámci oslav 150. narodenín anglického klubu. Balotelli v tomto zápase strelil dva góly a pomohol tak Interu k vyťazstvu 2-5. Jeho debut v ostrom zápase prišiel 16. decembra 2007 v zápase proti Cagliari, keď naskakoval z lavičky a stredal Davida Suaza. Už o 3 dní neskôr nastúpil v talianskom pohári a dvomi gólmi pomohol Interu k postupu do ďalšieho kola. Veľký moment pre mladého útočníka prišiel vo štvrtfinále Copa Itália, v ktorom strelil dva góly do siete Juventusu. Jeho prvý gól v Serie A prišiel v apríli 2008 v zápase s Atalantou. V tejto sezóne získali nerazdúri ligový titul a mladý Balotelli naskočil celkovo do 11 zápasov. Sľubný štart talentovaného útočníka do svetového futbalu. Prišla však ďalšia sezóna. Na levičku Interu sa posadil Jose Mourinho a práve tu začali vychádzať na povrch prvé disciplinárne problémy Balotelliho. Portugalský manažer viackrát kritizoval prístup svojho zverenca. Mladý chlapec ako on si nemôže dovoliť trénovať menej ako Figu, Cordova či Zanetti. Kritizoval Balotelliho Mourinho, ktorý ho v januári dokonca vylúčil z prvého mužstva. Navnadený útočník však po svojom návrate do Atimu doslova gólovu explodoval a v záverečnej fáze sezóny strelil až 8 gólov. Možno dôkaz toho, že ak sa mladý Talian plne sústredí na futbal, je to výnimočný talent. Trest však Balotelli ho neskrotil. Už v nasledujúcej sezóne bol kritizovaný za svoj výkon, ktorý sa podľa slov portugalského kormidelníka blížil k známke 0. Kritiku dostával Balotelli verejne od svojich spoluhráčov, napríklad od legendy klubu Javiera Zanettiho, ktorý mu verejne odkázal, že má dať hlavu dole a jednoducho makať. Do toho prišla aj kritika od vlastných fanúšikov, ktorí boli logicky nespokojní z toho, že sa Super Mario fotil s dresom ich najväčšieho rivala AC Milano. Klasický vtipálek, no nálepka neposlušného chlapca má počiatky práve tu. Som ten prvý, ktorému bolo ublížené, pretože mi chýba futbal a chcem hrať. No a teraz čakám v tichosti, aby som sa mohol vrátiť na ihrisko a byť pre svoj tým prospešným. Chcem za sebou nechať minulosť, pozerám sa už len dopredu a koncentrujem sa na záväzky, ktoré mám. Znie to pekne, keby už o pár týždňov nenechal po zápase Ligi majstrov hodený svoj drez na ihrisku po tom, čo bol vypískaný vlastnými fanúšikmi. Opäť prišla aj tvrdá kritika od Zanetyho. Mario sa potrebuje sústrediť na to, čo dokáže na ihrisku. Nemôže sa takto správať. Ešte sa však chvíľu vrátim k jeho vzťahu s Muriňom, ktorý o ňom povedal. Mohol by som napísať 200 stranovú knihu o mojich rokoch v Interi s Máriom. Pamätám si, ako sme hrali proti Kazani v Lige majstrov a ja som mal zraneného Diego Milita tiež Samuel Aeta, bol som v problémoch a ostal mi len Mário. Ten dostal v 42. alebo 43. minúte žltú kartu, takže keď sme boli cez polčas šatni, 14-15 minút som mu dohováral. Mario, nemôžem ťa vystriedať, nemám žiadnych útočníkov, takže sa nikoho nedotýkaj a hraj iba s loptou. Ak ju stratíme, nereaguj. Ak ťa niekto vyprovokuje, nereaguj. A ak urobí chybu rozhodca, nereaguj. Mário, prosím. 46. minúta, bum, červená karta. Takto vtipne vyrozprával príhodu z Balotelli Mourinho, ako sobe Mária to dokonale pasuje. Úplná pravda to však nie je. Mário dostal v tom zápase žltú kartu už v 20. minúte, tá druhá mu bola udelená až v 60. a na ihrisku sa nachádzal taktiež Samuel Leto, no pravdou je, že na lavičke iný útočník nebol. A hoci tento príbeh úplne pravdivý nie je, navždy vošiel do histórie a dokonale opisuje Balotelliho, ktorý sa v roku 2010 prestreľoval so vzduchovými zbraniami na námestí Piazza della Repubblica. Skutočným kultovým hrdinom sa stal až po prestupe do Manchesteru City, ktorý znamenal opätovné spojenie s Robertom Mancínim. Anglické médiá si tohto vtipálka a nepoučiteľného chlapca vzali pod mušku a urobili z neho osobu, ktorou možno ani nikdy nebol, no to čo napáchal v skutočnosti podporovalo aj radu tých ďalších vymyslených príbehov a nikto sa nikdy nad žiadnym ani len nepozastavil, pretože išlo o Mária a on bol schopný všetkého. Už v príprave v roku 2011 doslova Mančiny ho roztrhalo, keď sa v jasnej šanci rozdol urobiť piruetu a zakončiť akciu efektnou petičkou. Skončilo to žiaľ fiaskom a Mančiny ho šlo poraziť. Rovnako tak aj jeho spoluhráčov. Nikto nechápal a okamžite po tomto incidente bol Balotelli stiahnutý z ihriska bežala 29. minúta zápasu. Okamžite po príchode do Manchesteru bol tiež účastníkom dopravnej nehody. No a koľko to prachov mal pri sebe? 5000 libier, len tak v keši. A prečo? No podľa slov Balotelli preto, že je bohatý. Super Mario sa taktiež rozhodol, že sa vydá pozrieť do ženskej väznice. Len tak, očekovať to. No a príbeh o tom, ako hádzal šípky po mladších hráčoch akadémie, je dnes už legendou. A prečo? Lebo Balotelli nie je len tak obyčajný týpek. Je to blázon. Ešte počas prvej sezóny v drese Manchester City vzniklo legendárne video, ako si Balotelli nedokázal obliec z rozlišovačku. V tom čase však bol tento Talian už superhrdinom a hlavnou postavou anglického bulváru. Na futbalovom ihrisku však už veľmi nepútal, mimo tej rozlišovačky, a to najmä kvôli zraneniam. Ďalšiu sezónu odštartoval Balotelli požiarom v jeho kúpeľni, ktorý bol zapríčinený ohňostrojom. Prečo si v októbri trošku nepooslavovať? Deň po tejto udalosti si pri demolácii Manchester United na jeho irisku prevliekol cez hlavu dres pod ktorým mal na tričku nápis Why Always Me, alebo ak chcete, tak prečo vždy ja. Čo bol odkaz médiám, pre ktorých bol Mario doslova hlavnou atrakciou. Už týždeň po požiari vo svojom byte bol oficiálne menovaný do pozície ambasádora pre požiarnú bezpečnosť pre celý región Manchesteru. V Anglicku sa taktiež každoročne robia oslavy, ktorých súčasťou je robenie obrovských táborákov a všetko je to spojené s ohňom. Na jednej takejto udalosti bol dokonca predstavený aj obrovský Super Mario, ktorý drží v jednej ruke dom a v tej druhej pyrotechniku. Balotelli bol jednoducho symbolom blázna a možno až nemehla. V decembri 2011 porušil 48 hodinový zákaz vychádzania pred zápasom v Chelsea, keď si so svojimi kamošmi vyšiel von, rozdával autogramy, fotil sa, no a došlo aj k súbojom s falošnými mečmi. V marci 2012 absolútne šokoval všetkých na svete, keď sa z ničoho nič objavil na tlačovej konferencii nového manažéra Interu Miláno. Balotelli sa len tak vyskytol na tlačovke Andreju Stramačonyho. Veď prečo nie, je to bežné. Táto sezóna bola napriek všetkým tým výmyslom tou najlepšou v jeho kariére, čo sa účinkovania v Manchester City týka. Balotelli v nej získal titul Premier League a pripísal si tiež tú legendárnu asistenciu na gol Aguera. Nasledovali majstrovstvá Európy, na ktoré sa Mario prebojoval do talianského výberu alebo hlavným strojcom postupu Nerazuri do finále, v ktorom neskôr taliani podľahli Španielom. V semifinálovom zápase strelil silnému Nemecku dva góly a po jednom z nich nasledovala jedna z najlegendárnejších oslav v dejinách futbalu. Kult Balotelliho dosiahol svoj vrchol a táto oslava sa stala hitom internetu na extrémne dlhú dobu. Veď poďme spoločne nakúknúť na pár jeho memečiek. Napríklad toto je fajn, pobaví tiež toto, toto, toto alebo to to a to. Krása. Doslova dávka kvalitného futbalového humoru. No kým internetová sláva Balotelliho rástla, na ihrisku to s ním šlo dole vodou a často spomínaným dôvodom je práve tá disciplína. Balotelliho často médiá roztrhali v zuboch s vymyslenými storkami, ale všetky tie, čo som spomenul, sú pravdivé a hlavne tie z úvodu videa, ktoré kritizovali jeho prístup, budú stať za tým, prečo Balotelli neúspel. To, že je to funny týpek v súkromí, určite nemohlo mať takýto vplyv na jeho kariéru. Aj Zlatan sa rád v minulosti zabával, no bol to profesionál a tým Balotelli zrejme nikdy nebol. Už v sezóne 12-13 Citizens nám vždy opustil. Predchádzala tomu tréningová šarvátka s manažérom. Jednoducho sa Mario pobil s tým mančínim, ktorý si ho do týmu vyhľadol už druhý krát a samozrejme, že tu zachytili aj kamery. Ďalšia story bola na svete. Naštartovať sa svoju kariéru vyskúšal v Taliansku, konkrétne v AC Milano. Úvod bol fantastický a tiež jeho ďalšia sezóna, a dokonca to vyústilo do toho, že sa Balotelli vrátil do Anglicka ako hráč Liverpoolu. Toto angažovanie dopadlo katastrofálne a rovnako tak jeho návrat k Rossoneri. Balotelli ukázal náznak svojho potenciálu v drese NIS, nice, keď v dvoch sezónach Ligue 1 strelil až 33 gólov, no následne to nevyšlo v Marseille na predloženie kontraktu, hoci gólov na tom nebolo zle. A tak sa Balotelli rozhodol v roku 2019 vrátiť do regiónu, kde vyrastal, teda do Breštie, ktoré pomáha zachraňovať sa v série A. Príbeh Mária je sprevádzaný extrémnym humorom a zábleskami geniality, no svoj potenciál nikdy nenaplnil a to bol v roku 2010 ocenený cenou Golden Boy. Treba však dodať, že jeho cesta bola sprevádzaná rôznymi útokmi a Balo bol pravidelne v Taliansku už od začiatku svojej kariéry rasisticky urážaný a iné to nie je ani v súčasnosti, čo nemôže byť nikomu príjemné. Balotelli hoci fanitý pek je tiež len človek, ktorý má emócie Veď len spomeňme na to, ako plakal po finálovej prehre na európskom šampionáte. V slzách sme ho často videli aj po rasistických útokoch. A síce mi vždy ostane v pamäti hlavne tá jeho vtipnejšia stránka, no taktiež ho budem brať vždy ako symbol boja proti rasizmu. Mário je skrátka len jeden. Ako vnímate Baloteliho vy? Máte ho ako hráča a osobnosť v obľube? Dajte mi vege do komentára a pribáľte aj hashtag Balové kráľ. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo, podporte ho lajkom a zdieľaním, no a vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabúdaj na uzavrenú skupinu a tiež na náš merch. Zdraví vás Vilko, nazdar.